V dnešnom videu si ukážeme, ako si vymaskujeme sklo na fľaši. Takže pôvodná fotka bola takáto. Potom sme si tam pridali pozadie a nejaké masky. Vypadá takto. A keď ju hodíme do nejakého obrázku, vidíme, že fľaška je priesvitná, odlesky nám zostali. Takže všetko pozatvárame. Dobre, otvoríme si fľašu. File, open. Tu máme fľašku, otvoríme. Najskôr si ju obkreslíme, takže Z, zoom, zazumujeme, stlačíme P, to je vlastne pero, a takto si ju pekne obkreslíme. Trochu si video zrýchlíme, aby sme dlho nečakali na obkresľovanie. Je to trošku zdĺhavejšie, ale bude to aspoň dobre obkreslené. Zasahujeme trošku do tej fľaše medzerníkom, keď držím medzerník sa mi spraví ruka a posuniem si ju vyššie, nižšie. OK. Klikneme, uzatvoríme. Ak máte vybraté pero, tak tu musíte mať ešte vybraté krivky pad. Keby ste tam mali shape, tak by vám to vyplňalo farbu, ktorú máte tu nastavenú, takže by nám to vyplňalo čiernou. Takže my potrebujeme len krivky výber. Dobre, ak to máme takto vystrihnuté, dáme pravým tlačítkom, Make Selection, Feather Radius dáme na nejakých 0,3, OK. Teraz si túto vrstvu hodím do novej vrstvy, tak, a kliknem na masku. Spodnú vrstvu zhasnem, pravím si novú vrstvu, hodím si ju pod našu vystrihnutú fľašku, a stlačím plechovku, Gčko, prifarbím si ju nejakou červenou, kliknem. Tak, Z, zoom a vidím, že fľašku máme vystrihnutú. Ak sme s tou maskou spokojní, necháme to tak, ak nie, klikneme ešte na tú masku, Bčko je štetec, môžeme si k nej pridať alebo zrušiť čiernou, mažeme z masky, bielou pridávame k maske. Takže ak by ste si to chceli ešte doladiť, Z-kom je späť. Ak by ste si to chceli ešte doladiť, tak môžete si, ja neviem, trebárs tu dám čiernou, aby mi to spravilo taký výrez lepší, popozerám, tu mám taký kopec, kliknem, držím Shift, kliknem, sa mi to vyrovnalo trochu. Tuto tiež je nejaký kúsok biely. Dobre, masku mám spravenú, teraz si ju aplikujem na ten obrázok, takže kliknem práve na masku, dám Apply Layer Mask. To mi vlastne sa tá maska aplikuje, že mi vyreže ten obrázok a maska sa mi stratí. Teraz si dáme znovu masku, kliknem si na ňu a teraz si vymaskujeme to sklo. Dáme Select, Color Range. Tak, tu naľavo vidím obrázok, čo mám vybraté a takisto to vidím tu, ale tu mám to v čierno-bielom výber. Takže ak kliknem treba na niečo biele, tak sa mi to vyberie. Tu mám silu toho, akú mi to má brať. Keď si kliknem na Localize Color Clusters, tak mi to lokalizuje len okolo toho, kde kliknem. Takže kliknem treba sem, dám si plusko, kliknem sem, tak aby som mal povyberané. Tu si nastavujem silu toho, ešte sem si kliknem hore, tu si nastavujem silu výberu, tu si nastavujem silu toho, ako to má brať okolo toho kliku. Takže dáme to treba takto, OK, a vidíme, že sa mi spravila maska. Teraz si na tú masku kliknem a stlačíme Ctrl-I, to mi ju invertne a vidím, že sa mi spravil pekný výber. Teraz si tú masku ešte doladíme, dvakrát na ňu kliknem, Density, to je presvitnosť, vrátime tam trošku odleskov, Feather, to nám rozmaže tie odlesky, takže to dáme len minimálne, na nejakých 0,5 možno. Dobre, toto necháme asi na 71, OK.
A teraz si znovu vidíme, že z tej masky nám vybralo aj tu, čo nepotrebujeme, takže Bčko je štetec a bielou, nastavím bielu, budem si vracať farbu tej flašky, stavím si väčší, trošku rozmazané a tam, kde potrebujem, si vrátim tie odlesky. Sem trebárs trochu sem. Ak chcem aj sem povracať odlesky, takže flow si nastavím na minimálne, takisto aj opacity, to je opacity štetca, aj flow štetca. A keď viackrát kreslím na jedno miesto, tak sa mi to tam vracia. Aj tu dolu trebárs. Dobre. Teraz si túto vrstvu so flaškou znovu nakopírujeme. Stlačíme Ctrl-J a masku zahodíme do koša. Delete. Vidíme, že ju máme pôvodnú vyrezanú a prekrytie vrstvy nastavím na Multiply. To mi vlastne tak zvýrazní tie okraje. Presvitnosť si nastavíme ale na Presvitnosť si nastavíme na nejakých 60%, 61%. A teraz si môžeme dať gumu, Ečko je guma. Pravým keď stlačíme, dáme si veľkosť na nejakých 160, hardness 0, mäkké okraje. A to, čo máme tmavé, si môžeme zosvetliť tou gumou. Aj toto, ak nechceme. Tak teraz si pozrieme predu, pravo a po. Opacity si môžeme dať ešte menej na nejakých 50. Dobre, flašku sme mali vystrihnutú a chceme vidieť, ako to bude vypadať, keď ju hodíme do nejakého obrázku. Otvoríme si obrázok, treba tu ja mám takéto mesto. Chytím si obidve vrstvy, chytím vrchnú, Ctrl održím, označím obidve, Včko a takto si ju sem prehodím. Mám si ju trochu zväčšiť, narovnať. Asi takto. Teraz si tam môžem spraviť tieň. Kliknem na spodnú vrstvu, na novú vrstvu, dám Bčko, štetec, nastavím si čiernu. Štetec, pozriem, aby som mal nastavené flow a opacity na nejaký 20 môže byť. A teraz tu budem do tej vrstvy prázdnej takto kresliť, že sa mi to tam stmavuje. A robí sa mi tam taký tienik. Asi väčší, asi tak. Dobre, teraz si dám novú vrstvu. Z-ko zazumujem. Bčko znovu štetec. Malý. Toto si dáme naspäť na 100%. A teraz si tam nakreslíme takýto čierny. A môžeme si ho presvitniť opacity na nejakých 80 alebo 70 a môžeme ho trošku rozmazať, filter, blur, Gaussian blur a dáme na nejakých 2,9. Dobre, ešte si môžeme upraviť trošku farebnosť, takže tieto dve vrstvy v tej flašky si označím, držím Shift, stlačím na Group, zgrupne do jednej a klikneme si na túto ikonku a dáme si Color Balance, stlačím Alt a kliknem medzi tieto dve vrstvy, aby sa mi ten Color Balance aplikoval len na tie flašky, na tú flašku vlastne. Uberiem tam trochu červenej, pridám žltej, zelenej uberiem asi takto. Hop. A vidím, aké to mám predu, pravo a po úprave. Do červená, trošku do zelená. Ešte si môžem na tú flašku pridať tieň, aby som mal aj tu trochu vytieňovanú, takže kliknem na novú vrstvu, držím Alt, znovu aplikujem ten tieň len na tú flašku, stlačím Bčko, zväčším si a takto si nakreslím tu dolu tienik na tej flaške. Opacity nastavím na nejakých
70, 60. Dobre. Teraz si tie vrstvy môžem takto všetky chytiť. Kliknem na vrchnú, držím Shift, kliknem na túto spodnú, dám si Move Tool a môžem si tú flašku posunúť a vidím, že flaška je vymaskovaná, vidieť cez ňu. Vypadá to celkom reálne. Obrazok je hotový. Ak sa vám tutoriál páčil, môžete sa prihlásiť na odber kliknutím dole.